Zdravím všetkých, tu je George, zatím pri ďalšej časti z hry Far Cry. V minulej časti sme sa vlastne dostali sem a tu sme to ukončili, ale ešte to pokračuje. Vyzabíjali sme pár vojakov, no pár, veľa vojakov, pretože sa máme dostať, no máme vypadnúť z budovy, to je veľmi dobrá misia akože. No a ideme hore. Ach, chcel som vám niečo povedať v tomto videjku, počkať, ideme hore, zase Jack trucuje. Počkajte, ja vám zapnem, tak? Ide o to, že môj počkajte, tak, no, dobre. Takže vám to poviem po strelbe. Ja tebe vieš čo, no dobre, ideme. Kde to je, kde to je? Budeme takto zabíjať. Kurde, pozrite, koľko tu toho je. Počkajte, ja tu mám raketomet. Tak, pekne všetko vyzabijeme, nebojte sa. To bude poriadok a solidarita. Tak. Hej! Čo je? No, už je mŕtvý, konečne. Čau, es. Tak. Tak, ešte jeden nábojík. Dá sa vykloniť, ale nejako blbo. Dobre, to je jedno, ideme tak, čo pekne. Jep. No, Jacku, Jacku, čo, Jacku. Kde? No poď, áno, kockovi. Dám ti papač. To čo je za... To čo je? Ja som sa nevykláňal, aby bolo jasné. Takže chcel som vám povedať, že môj kanál práve presiahol, práve nie včera, presiahol, no včera, proste v nedeľu, presiahol 100 odberov, ty kokso. Normálne sa teším. Budem o tom vyprávať viac vo vlogu. No taký špeciál to bude, takže sa máte na čo tešiť. A teraz sa nám začína ďalšia kapitolka. Tak, máme ďalšiu kapitolku. Tak, počkajte, zase nič nevidíte, tu sama tma. To je dobré, no. To vypadá ako válka. Pretože to je válka. A zase títo medžuke sú tu. Ne! Kurňa. Som zabudol, že tu sa nemierí hento. Tu musíme pekne držať. Držať mieritko a strieľať, lebo... To ako toto ne. To nie je Call of Duty, alebo čo to nie. Neviem, ako sa mierim Call of Duty, už som to dávno nehral. No to je jedno. Takže, vypneme Thermovision. Thermovision. Ale čuž. Tak, tu máme nejakú konferenciu. Ukladám hru. Jo, a sme vonku, prosím pekne, pozrite sa na to. Normálne mi to chýbalo, to, ten vonkajší priestor. A nemáme nábojky. To je smutné. Tuto palia po mne. Že to nemá páru. Mám kulku. Ty vole, to čo je za tmu? Dúfam, že niečo vidíte na tom videu, lebo... ako trošku ani ne, no. Počkajte, ej. Kto to páli? Someone is shooting on me. Nikto nič. Ale kurňa. No, F-ko, dobre. Kto to tu pomôže? Aha, zabijem sa, dobre, však ja, no, ideme ďalej, tam hore je nejaký medžuge, tu som dole, neboj sa, všetko bude, ideme, tak už je mŕtvý, takže asi nič nebude, tu sme prišli, Thermovision sa nám musí dobiť, tak, tu bude za chvíľku Rogalo, tam bude Rogalo hore, a budeme lietať normálne, že budeme, lietať. Čo toto, Terminátor tu je, alebo čo to je? Normálne, že Terminátor. Kurňa, ja to môžem, ja to... Tak jeme od znovu, no čo sa dá robiť? Bohužiaľ, to neviem hrať. Ale, hej! Čo tam stojíš? No, bum. Jemine, ja som hodil oslepovak, no... Chápete to? Pištolkou tu budem jak taký najväčší. Tak, a poberme aimo. Lebo. A
počkať, počkať. Ne, tu strieľajú. Takže ideme dole. My si zasvietime. Tu pôjdeme takto. Tu asi nikto. Tu pôjdeme nejako dole. Opa. O, dobrý sme my asasíni. To hodíme aspoň zo... No, ja som profesionálny házač. Zdechni. Tak, aj po ňom. Teda malo by byť. Jo, dali sme ho dole. Pozrite, ako má ruku. Ten teda posiluje. If you know what I mean. OK. Zoberme samozrejme pušičku. Počkajte, namiesto tohto. Tak, hej, to je moja zbraň toto. Toto tu nedomysleli, ako to postaviť. A nie, domysleli vlastne, no. Ja som to nedomyslel v myslení, no. Takže, tu máme auto. A my kašleme na auto, my ideme hore rogalom. Pretože to je swag dneska. Kurňa, ale musíme sa dostať cez Terminátora. Aha, dobre, dali sme ho. Tam hore, aha, pozrite, normálne, že Hviezdne vojny toto. Ideme. Ideme, pozrite, aké krásne nebo. Dúfam, že budete na tom videu niečo vidieť, lebo je tu ako hrozná tma. A budete, mali by ste vidieť. Mali by ste. Dobre, niekto tu rúbe drevo, alebo čo to tu? Vy to asi nepočujete. Je, jaj. Dobre, to je kvet. Nestraž ma kvet. Som si myslel, že to je henten Terminátor. Tak. Tu by sme sa dostali, keby sme išli tam dole. Tam bola taká budova. Počkaj, no, vyskoč. A tu dole. Počkajte, dúfam, že je panem. Tam je mŕtvý človek. Ne! Jack! Ne! Hú. Čo? Toto on chce furt padať tento, alebo čo? Tu máme jedného potrelca. Myslíš, že ťa nevidím, že ja som akože čo, slepú hlamavý, alebo čo? Poletíš rogale mefko a ideme, pozrite, to je krásna krajina, normálne lepšie ako vo Far Cry 3. Ale nie, vo Far Cry 3 to už je grafika jak hovado. Ale na tú dobu, neviem, 2003, neviem už, jak som to hovoril, na tú dobu je táto grafika skvelá. Tak ideme dole. Nemáme granáty, bohužiaľ, máme len nejaké dymovnice, nejaké smrady, alebo čo to. To je jedno, máme kameň, ktorý nám je na figu drevenú. Tuto, pozrite, tu sú tiež Hviezdne vojny. To nejako bugol sa nám človek, dobre, ideme. Aha, narazíme. A ho to nezabilo. Ne, ja som s vami. Ja som s vami. Tak, a už som není s vami. A ja tvoje ženy, hehe. Kto má lepšie číslo, ha? Dobre, tu asi... Počkaj. Jaj, to je oheň, ja som si myslel, že sem niekto pochoduje. OG-a to tu normálne. Ja, tam hore je jeden taký samárik, ktorý tam skáče. Si myslíš, že je lepšie ako Dr. Freeman? A Dr. Freeman to je King of Jumps. A dobre, už je mŕtvý, sa šúcha jak na Donovaloch. Lyžiar. Dobre, ideme. Tak padol. You think that... No to je, nebudem to hovoriť po anglicky. A ty sa tu čo prechádzaš? Čo sme na cintoríne? Že sa prechádzame? Dobre, to máme ďalšieho. To normálne je, že super zbraň, ale už nemám náboje. Ty vole, jaká tma, ja vám to normálne zapnem, lebo... Počkať. Padni. Ne! What the hell, to čo je? Tak, dobre, myslím, že som zabil všetkých. Ideme ďalej. Ach jo, neznášam. Tu je to prechádzky nočné. Na začiatku toto bolo krásne. Normálne... O, neznášam to vrčanie. Tak. Pekne, prechádzka ružovou záhradou po pláži. To bude jeden taký ten Terminátor? Jaj, to je dym. Ja sa bojím dymu normálne. Ukladáme hru, to je dobré. Pretože už sa mi nechce letieť rogalom. Poď sem, ty hurka. Čo, zas buguješ? Tak, ja som sejmul teba. To je brokovka of world, to je... Ale pekný tvár má tá brokovka. Takže viete, až kam sa máme dostať, až
tam a potom tam ešte. Ale to sa samozrejme v tejto časti ešte nedostane. Jep. Dobre, dobre, dostaň, dostaň. Počkajte, počkajte, tu máme jedného. Jeden prípad. Ja viem, že je mŕtvý. Zdechni. Zomri. Ty, Terminátor, áno, bum. Ideme ďalej. Dobre, nikto už. Tam hodíme nejaký dymovka. Sem by sme sa dostali aj cez tú cestu, čo som cez ňu nešiel. Tak. Dobre. Ale ticho, nevulgarizmuj tu. Jack, zase pada. Pozrite, pozrite. To je šunka, toto úplná. Dobre. Čo tu máme mŕtvú osobu. The fuck. Ojoj, a som v pasti. A som v pasci. Ale aj vrazci, dobre. Tadiaľ to som už dávno nešiel, ty vole. No to je jedno, tu mám auto. Ideme ďalej. Toto po cestičke. Ale halo, nemám tu telefón. Ja, to som ja. Áno. Ale nemám čas, takže. A vy sa tu čo, hento? Čo sme na pobrežnej hliadke? Čo sa tu vy polahončíte po vode? Ja, vy tu takto po prišierkach strieľate, aha. Joch, tak. Takže to ste mali skôr povedať. No počkaj, nasadneme. Tak, ideme. Pozrite, zase idú po tej hento. Zase sa tam otáčajú, idú do mora. Á, boha, počkať, počkať, počkať. Hej, kto je tam? Ja som tu. Takto sa to robí. Dobre, ideme ďalej. Ideme, takto jumping of the world, ideme. Niau. Kam utekáte, kam utekáte? Jo. Ojojojo. Dobre, takže sme tu na takejto, na takomto moste, teda no. Ak sa tomu dá povedať most. A je tu. Ojojoj, prišli ďalší. Ďalšie lamy došli. Ja, a už si mŕtvy, dobre. Takže tu máme majáčik, na ktorý sa samozrejme dostajeme v budúcej časti, takže ak sa vám táto časť páčila, budem rád, počkajte, už po mne páľa, ani rozlučiť sa nemôžem, takže sa tu vlade skriem, lahnem si, tuto takto. Takže ak sa vám táto časť páčila, budem rád za každý like, za koment a aj za odber, strašne moc vám ďakujem za 100 odberov, ale v tom sa budem vyjadrovať v špeciáli, tuto som vám to chcel len tak ako pripomenúť. Je to fakt úžasné, ty kokso, vôbec som nad tým nerozmýšľal. Takže určite bude vlog na 100 odberov. Môžete sa tešiť a uvidíme sa na budúce. Dovtedy sa majte. Čau.